Vás vítam na tejto tlačovke a poprosím najprv hostujúceho trénera o krátke zhodnotenie zápasu. Ďakujem. Dnešný zápas sme začali dobre, tá prvá tretina nám vyšla, sme strelili 3 rýchle góly. V závere prvej tretiny sme inkasovali na 3-1. V druhej tretine sme mali zlý vstup do zápasu, kde sme inkasovali na 3-2. Našťastie sa nám podarilo streliť ten 4. gól, ktorý bol veľmi dôležitý. A v závere v tretej tretine sme urobili dosť chyb. Našťastie nás podržal brankár a sme strelili do prázdnej brány ten 5. gól, takže ďakujem chlapcom za výkon. Pán Tomko? Neviem si vysvetliť náš vstup do tohto zápasu, pretože my sme, to čo sme si povedali, všetko ostalo v kabíne, na ľad prišlo iné mužstvo, pretože sme v prvej tretine, keďže mám úterák na striačke, tak asi hodím do obraného pásma, pretože takéto chyby, čo sme robili aj v strednom pásme, prečíslenia Michaloviec, obranné pásmo, naša hra bola, keď sa dá hovoriť vôbec o našej hre, tam bolo strašne veľa chyb. Dvaja hráči na jedného, proste horeli sme v obrannom pásme na každej čiare a ten výsledok pre nás 3 góly v prvej tretine, dá sa povedať, že bol ešte priaznivý, lebo tam mladý netrafil prázdnu bránu, aj žrtky tam boli. Nás nakopol ten jeden gól, ktorý sme dali za stavu 3-0 a verili sme to, že ten zápas ešte môžeme tým pádom otočiť, že keď sa nám podarí dať kontaktný gól, že mužstvo Michaloviec trošku znervózne, pretože vyhráva 3-0, 2 góly môžu takéto mužstvo takisto zraziť na kolena, no ale ďalšia chyba v obrannom pásme, 4. gól, tam Lušníkov si položil, tuším, Lušníkov si tam položil aj obrancu, aj všetko, aj brankára dal 4. gól, ale napriek tomu sme sa nevzdávali, dali sme na 4-3, snažili sme sa ešte s tým zápasom niečo urobiť, vytvorili sme si tlak. V tých ťažkých chvíľach podržal brankár Trenčan Michalovce, tak ako v každom jednom zápase, ktorým proti nám chytá. Doposiaľ od začiatku sezóny musím fakt každom proti nám, čo sledujem, podáva veľmi dobré výkony a nám sa ťažko potom presadzuje v tom útočnom pásme. Išli sme do rizika pri powerplay, chceli sme vyrovnať, nemali sme na čo ťakať, boli tam aj šance. Jedna polemika bola teraz, či to bol gól, či nebol gól, no bohužiaľ, ak nemáme kamerový systém, tak ťažko hovoriť, aj ten rozhodca môže stať takom uhle, že bol gól, nebol gól, že aj Michalovčania hovorili, že bol gól, že nebol gól, ale to už je jedno proste, hej. Mali sme dať gól taký, aby ten puk ostal za brankovou čiarou, keď už, a proste dnes myslím si, že vzhľadom na tú prvú tretinu, ja môžem pochváliť mužstvo za 2 tretiny, za druhú, tretiu tretinu, ale za prvú tretinu proste určite nemôžem naše mužstvo pochváliť, lebo tam sme kopili strašne veľa chýb a vlastne vzhľadom na celý zápas sa ukázalo, že tá prvá tretina rozhodla v prospech Michaloviec.